Dobrý deň, prosím vás, vy robíte predpovede? Predpovede počasia nerobíme, iba predpoveď vodných stavov. Aha. Prosím, hydrometeorologický ústav. Dobrý deň, prosím vás, viete mi povedať počasie na tento víkend v Nitre? Áno, ja vám dám jedno číslo a tam vám to povedia, dobre? Dobre, ďakujem, do počutia. Za málo. Prosím, hydrometeorologický ústav. Dobrý, môj kolega volal a on to nevedel vybaviť, tak som ho vyhodil na šupu a ja teraz potrebujem, musím ma stále prepájajú vybaviť počasí. Vybaviť počasie? Vybaviť počasí. Ja bych potreboval tiež vybaviť nové boty, Ja vám dám nové boty, ja mám veľa boty, ale ja potrebujem počasie dobre, na dám vám víkend. jedno číslo, tam vás vybavia, Ale dobre? mňa stále prepájajú, ja už som volal na to číslo a už som Nie. ja som aj Iné vám dám. Iné? Lepšie. Dobrý deň, prajem. Dovolali ste sa na infolinku Slovenského hydrometeorológu. Si kokot! Práve sa vás pokúšame spojiť s našim kokot! meteorológom. Počkajte chvíľu na linke. Zavolajte prosím neskôr, asi o 10 minút. Ale kurva jebem na to ja. Koko, tak normálne ma vytrolili rosničkári, chápeš, ak neviem vybaviť to počasí. Ale my hráme vnútri. Ty sa nesmieš, Peťo.